Materské centrum Lienka v Handlovej uplynulý víkend oslavovalo svoje 14. narodeniny a oslávilo ich parádne detským plesom. Myslím, že v Handlovej je úplne prvý. My ho organizujeme prvýkrát a nepočula som, že by ešte niekto organizoval pred nami nejaký detský ples. Dievčatá vytiahli krásne róby, ale ani mladí páni sa nenechali zahambiť. Priprava si šaty, topánočky, stále sa ma pýtala, takže sa veľmi tešila. A čo to ty máš vo vláskoch? Tam máš kvietky? Pýtapa. A kto ti to učesal? Maminka. Kto ti kúpil takéto krásne šaty? Moja babka Zdenka. A ty máš aj krásny účes, kto ťa česal? Mamina. A dlho to trvalo? Skoro pár minút. Ty máš aké krásne šaty, kto ti kúpil tie šaty? Ja som si kúpila také... Ty si ich kúpila a ty si teraz princezná? No. A čo tu budeš robiť dneska? No, neviem. Budeš tancovať? No. Áno, a zatancuješ nám trošku? Áno. Zatancuj nám tu. Takto dookola sa zatoč. No. Ale aj aké to tu je? Je to tu fajn? Áno, fajn. A čo si robila aj tancovala? Áno. A baví teba tancovať? Tata, áno, bá. Aké je to byť s cerou na prvom plese? Úžasné, užívam si to a s touto malou tanečničkou asi ma čaká veľa plesov. Zábava bola výborná, nechýbalo nič. Tanec, divadielko, súťaže, bublifuky, balóny, tombola a torta. A ešte niečo. Každý účastník plesu mohol prispieť na pekné Vianoce pre chorého Miška. Ďakujeme. Ďakujeme.